Po ňom posledný pretekár Kevin Gillen. 313 a máme tu medzi sebou, lebo hneď to prepadá. Hláste sa rýchlo, aby sme urýchlili. Budeme dosť rýchlo, takže 313, Három sa Stizen Háro. Pre dve osoby do Aquacity Parku poprvé. Áno, poukážka na celodennú vstup do Aqua Areny. Takže to držím v ruke, ideme ďalej žrebovať. Poďme, šup. A vyžrebuj náslepo, tak to bude šťastie pre niekoho snáď. 216, Keter sa Stizen Hot. 216 je medzi nami, ale zahadzuj to poctivo. 216, Keter sa Stizen Hot. 216 poprvé, nezabudnite, zajtra 12:30 začína. Za 12:30 začína program parkourových koní. Tak skús vyžerbovať, Erika, ty. No, ideme ľavou rukou, šup. Pripravené štartovné čísla každý. 219, Keter sa Skilensve. 219. Štartovné číslo 219, 19. Keter sa Stizen Gillen. Dobre, ideme teraz pustiť. No, prečítaj číslo. 765, Keter sa Hot. 765. 765.